Posledný novembrový deň, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić dnes prijal na návšteve ministra práce a sociálnych vecí Azerbajdžanu Sahila Babajeva, s ktorým hovoril o ďalšej intenzívnej práci na posilnení spolupráce vo všetkých oblastiach s obojstranným významom. Počas stretnutia sa obaja zhodli, že doterajšie bilaterálne vzťahy medzi Srbskom a Azerbajdžanom sú na veľmi vysokej úrovni, založené na tradične priateľských vzťahoch, medzi osobnej dôvere a vzájomnom záväzku dodržiavania princípov medzinárodného práva. Vučić vyjadril osobitnú vďaku za zásadný postoj Azerbajdžanu k rešpektovaniu územnej celistvosti a suverenity Srbska. Spolupráca medzi dvoma krajinami by sa mala rozvíjať ďalej najmä v oblasti hospodárstva, energetiky a vojensko-technickej oblasti. Prezident Srbska Vučić odcestoval potom na jednodňovú návštevu Spojených arabských emirátov, kde sa zúčastnil na samite o klimatických zmenách COP28, ktorý organizuje Organizácia Spojených národov v Dubaji. Po otváracom ceremoniáli sa Vučić prihovoril účastníkom samitu a na okraj tohto stretnutia bola naplánovaná séria bilaterálnych stretnutí s predstaviteľmi viacerých krajín. V sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes konalo 36. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom bolo prítomných 39 z celkových 53 poslancov. Hovorilo sa o dvoch základných bodoch. Prvý sa týkal udelenia jednorázovej finančnej pomoci stredoškolákom vo výške 10 000 dinárov, pričom ministerstvo starostlivosti o rodinu a demografiu usmerní finančné prostriedky obci Stará Pazova a tá potom prostriedky presmeruje na účty rodičov alebo zákonných zástupcov u maloletých stredoškolákov alebo priamo na účty plnoletých stredoškolákov, ak účty majú, ak nie, tak financie prídu na účet rodiča. Finančné prostriedky budú udeľované na základe formulárov, ktoré stredné školy rozdajú svojim žiakom. Druhým bodom bolo rozhodnutie o odsúhlasení na prevod majetku v podobe 20 notebookov, ktoré obci Stará Pazova darovalo Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy. Posledný bod bol vyhradený na poslanecké otázky, ale žiadne neodzneli. Zimná služba verejnokomunálneho podniku Čistoča je pripravená na túto zimnú sezónu aj na snehové zrážky. Dokončené sú opravy a úpravy dostupnej mechanizácie, pričom spoločnosť má k dispozícii 6 operatívnych vozidiel, ktoré používa zimná služba. Ako vysvetlil vedúci zimnej služby Milan Milevič, sú pripravení nielen po technickej, ale aj po organizačnej stránke. Pracovníci sú podelení do dvoch zmien a v prípade potreby výjdu do terénu všetci. V skladoch sa nachádza aktuálne okolo 100 tón toli a 10 tón štrku, čo je pre blížiace sa obdobie dostatočné množstvo. Služba sleduje pravidelne každú hodinu teplotu a zmeny počasia a podľa toho sa prispôsobujú prácam na teréne. V Starej Pazove sa dnes na národnej konferencii hovorilo o význame denného stretávania sa a aktivácie osôb s invaliditou. Zišli sa tu predstavitelia strediska sociálnej práce z niekoľkých miest v rámci domácich, ktorí už druhý rok za radom realizujú projekt Môj kútik v meste, denný pobyt pre mladých a dospelých s invaliditou. Dnešné stretnutie začalo štátnou hymnou, po nej bol premietnutý dokumentárny film o aktivitách v rámci projektu Môj kútik v meste. Prihovorila sa riaditeľka strediska sociálnej práce Stará Pazova Rada Žugičová. Konferenciu oficiálne otvoril pomocník predsedu obce Stará Pazova Vojo Radanovič a o doterajších skúsenostiach, dobrej praxi a perspektívach služieb denného pobytu hovorili predstavitelia centier sociálnej práce z Belehradu, Šapca, Temerína a Sriemskej Mitrovice. Vedúca projektu Môj kútik v meste Miriana Sokolovičová z Centra sociálnej práce Stará Pazova hovorila o perspektívach zriadenia lokálnej služby denný pobyt pre osoby s invaliditou od 26 do 65 rokov života. Tak ako riaditeľka Rada Žugičová, aj ostatní zúčastnení si želajú, aby v Starej Pazove už na budúci rok vznikol denný pobyt, ktorý by sa realizoval na dennej frekvencii. Projekt podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Do konca roka sa bude konať ešte jedna prednáška a v rámci kreatívnych a výtvarných dielní vznikli práce, ktoré sú vystavené v predsále divadla.
Volejbalistky jednoty Stará Pazova včera večer v Rume v rámci tretieho kola Ligy šampiónov zvíťazili nad súperkami z Francúzska z klubu Volej Milus Alsace výsledok 3-2. V prvom sete po sérii chýb jednoty viedlo Francúzsko, no od druhého setu dali Staropazovčanky do zápasu všetky svoje sily, čo sa preukázalo aj na záverečnom výsledku v prospech staropazovského klubu. Prvé miesto na tabuľke skupiny A patrí zatiaľ klubu Milano Vero Volej, majú na svojom konte zatiaľ 9 bodov. Vakif Bank má 6 bodov a patrí mu druhé miesto. Jednota je na tretej pozícii s 2 bodmi a Milus posledný len s 1 bodom. Volejbalistky jednoty ďalší zápas v štvrtom kole Ligy šampiónov odohrajú 6. decembra v Istanbule, kde sa stretnú s klubom Vakif Bank. Pri pohľade na predpoveď počasia zajtra je 1. december, no zajtrajšie teploty budú skôr pripomínať začiatok jesene než začiatok zimy. Bude neuveriteľných 11 až 21 stupňov, oblačno s možným slabším dažďom. Mierny až silnejší vietor pocítime z juhu a juhozápadu, avšak o pár dní už teplota výrazne klesne a bude sa pohybovať bližšie k nule. No a na záver ešte 3 mená. Vo Vojvodine oslavuje meniny dnes Ondrej a Andrej. Zajtra je 1. december a oslavuje Slávia. Štvrtkové správy končia. Príjemný večer.